Zdravím vás, ja som Ondoshivan a vítam vás pri svojom prvom komentovanom gameplayi z hry SnowRunner. Práve sa nachádzame v rakúskom regióne, na prvej mape, to je Unterfeld. A ideme sa pozrieť túto s airdronerom na túto prvú misiu, prvá misia nie je. Požiarna bezpečnosť, musíme zájsť bodom na mape, ktoré sú práve že na druhej vedľajšej mape. Po ceste si ešte vyzdvihneme upgrade, ktorý sa tu blízko nachádza. OK, vlatičko. Môže byť. Ono sa nachádza po tejto ceste, tuším niekde vľavo. Zobral som si hlavne tento airdroner kvôli tomu malému radaru, ktorý má na streche. Na druhej mape som ešte vôbec nebol. Pomáha to mierne odhaliť úlohy a kontrakty, ktoré sú poblíž dostupné. Malo by mi to odhaliť aj ten daný upgrade. Myslím, že ešte nie sme úplne dostatočne blízko. Hop, nakláňame sa, dáme navíjači. Keby som sa prekotil, autonómny navíjač to vyrieši, takže čo sa dá očakávať od takto vysokého auta. Opa, taking the damage. OK, no nič. Asi nevšívajte, to je bežná praxina. Tak sa tu otočíme, dúfajme, že nepleskneme dole. Ondoshivan rád padá. Dobre, tu to trošku nabijeme asi znova. Hop, ale nie. OK. Hop, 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 hop. Trošku nám to hopsá nakla... No poď. No dávaj. A ideme vlastne týmto smerom. Není zlý tento airdroner, dosť dobre kúše a zvláda. A toto máme vylepšenie na Ankaratu, či ako sa volá ten prvý traktor. V tomto regióne čo máme. Áno, Ankatra, tak. Ok, takže tu máme motor. Teraz sa vyberieme ďalej. Pokračovať v tejto úlohe. Páči sa mi táto kombinácia tejto krajiny, skaly, blato, voda, jamy. Opa. Dobre. Ideme si na mapu. No poď môj.
Hop, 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 hop. Skoro to bolo. Strom. Dáme to tanielko. OK. Toto je ono, toto sme hľadali, toto sme potrebovali, no poď. No poď, môj zlatý. Čo je? Čo robíš? Haló? Ty sa nehýbeš, ty tam niečo máš. Aha, asi budeme musieť nejak použiť. No neviem, či mi tento bod pomôže. Ale pomohol. No, dostali sme sa z toho. Problém je ten, že ja v SnowRunnery skautujem s trakty okolo doliny a nie so skautami. Je mi to príjemnejšie, lepšie priaznivé, lepšie, síce na niektoré miesta je ťažšie sa dostať. Spotreba sa paliva samozrejme. To sa baviť ani nemusíme. Ale tento airdromer nie je zlý. Ale veľkú skolies je veľkú skolies. Takže to trošku odpiestam, nevadí. Tak a ideme do druhej mapy. No poďme teda. Áno. Traktor. Jo, samozrejme za misiou. Aj tak to vyskúšam. Nie. Hop. Nemá teplo. Teraz je trošku rozbité. Ale iba tak jemene. Opala. Blato. Dielko, kúsaj sa. Kúsaj sa, môj vlad. Tam musíš. Čo to bolo? Dobre, na to Elko to ide ale fajn. A tuším aj tlmiče dostali. Mierne. OK, tu na to vyškriabeme na tú trávu, je tam lepšia trakcia, než na blate. Väčšinou sa snažím.
Pokiaľ nemám veľké kolesá, hrubé, tak po kraji, mimo blata. Dobre, to má celý poľnohospodársky. What? Čo to bolo? V Rakúsku alebo na Slovensku? Lebensmittel Gesellschaft. OK, pozrieme si. Ale sevák môj. Opala trošku. Šmíkame kdusí krajinou. Počkaj, to je hlboká voda, to nie. Hop. Áno, Mondo Shivan, to je ono. To je ono. Počuň tam vleteť. Ešte, tak. Dalo sa to zviesť. Len ten zvuk, by ten motor mohol mať krajší. Nie je to také angličakové. OK. Prečo by to robí? Zapneme rád Rus. A objavila vám? Nič. To je sranda. Môj zlatý, skačeš niekedy jak Amerikánec. Niektoré tie amerikánske trakty strašne ty kumáky skáču. To je pravidelný jumping season. Tu je ďalšie pole. Nie, že by som sa moc chystal na obrábanie polí. Už jedno mám v sezóne 8 za sebou. Nadšenie v tej misii mi nedopadlo, hneď v momente. Bolo preč, že OK. Nejak ma to extra nenaplo. Zaujímavé to bolo, ale... Možno som čakal od toho viac. Ale uvidíme. A zase ďalšia vec. Morať Poleska 700 výrobecom starým. I don't like it. Čo sa bude? Kameň. Kameň zde. Teraz neviem, či som mal... A nie, dobre, ideme.
Opa! Ale ako pomerne tento airdroner zvláda. A to aké malé. Tak dobre, tá dvojitá náprava vzadu zdvojená. Môže určite. Má 4 kolesa na náprave. Hold. It is what it is. OK, dáme mu eločko, zavrieme to. Jak sa odpýchol? Nádherné. Mucho gusto. Aby som zase neodbočil tam, kam nemám. Lebo túto s touto misiou sa do pol hodiny nechce s nám. Ajejejejejejejej. Tuším, sme dostali poškodenie. Opa. Trošku. Sme zabudli. Mala byť ale normálna asfaltka. Daj, Elečko, vyterači, poď, ťahaj von. Ťahaj. Hop, a poď. No, skoro som lízol. No, ukáž, čo tu mám. Aha. No. Tak. Ako som sa tak chytil na viakom, vôbec netuším, čo sa stalo práve. Čo sa stalo? Svetla som si rovno vypol. OK. Najväčší výpadok bol. Toto sa mi nepáči. Normálne nahulváta. Ideme si pekne proti smeru. Na rovinu ešte spravíme jednu vec. Nebudeme jazdiť po tme. Nech si prezrieme tú krajinu. No, tu máme Le Trable. Kade to dáme? Tam veľa blata, tam voda, tam... A vyberme si. We like this. Aha, OK. A nie, pochytíme sa o ten asfalt možno, alebo padneme do nejakej jamy. Jasné. Áno, ale áno. Môže byť. Hop. Dobre. Zvládli. OK. Chceme sa na to zautička. OK. Môže byť.
Môže byť. Aha, úleha ďalšia. Napálime to niekam možno? Nie. Takže ideme doprava. Ja dúfam, že to nebude slepé. Rád by som sa... Oh no. Oh no. Nie, most? Most? Most... Ojoj. Myslím, že asi budeme brodiť. Nie, že myslím, my budeme brodiť. Jednoznačne. Čas minútku. Prežijeme. A dávaj. Hop, hop. Aha, aha. Akože stresujem vážne. No a poďme ďalej teda, no. To bude v pohode. Ako nič. Hop. Úplne v pohode. Asi sa nemá preklikávať počas toho radaru na mapu. To vyskúšame ešte raz, ne? Hop. Ja vidím, že pri kopci to je také... OK. Dačo bude. Dačo bude. Nevmestí sa mi to asi do jedného videa, čo je problém, sa mi nepáči. No. Ulica. No, poď. Hop. Jasné. Jasné, Mondošívan. Prečo nie? Prečo? Prečo by si tam nemohol najeť normálne? Nerozbiť si niečo. Normálne, počuť si proste, treba pokaždé dať. Na hovadu. Hop. Strom. Ceste. Hop, hop, hop. Aha, aha, nie. Ďakujem. O, čo sa deje? Ja som zastal a neviem sa pohnúť. Je to bug, alebo... Keď toto nebolo prvýkrát. Ako dobre som na tráve stál, ako na zemi, OK, ale stalo sa mi to už na asfalte. Nič ma nedržalo, nič ma neblokovalo, ale ja som... Jasne. No poď háčko to púšťalo. Dá to háčko, dá. Dá. Ale vážne ma zaujíma, kedy sa prekotím.
je to dosť dlho, čo som sa neprechodil. Čo som sadol do tohoto auta. Dnes. No dobre, pozrime sa, kade ideme. Že musíme ísť popri skalách. Aha. Ja nie popri skalách, my po nich musíme ísť. OK. Pretože we like it. Davaj. Dobre, toto L-ko s tým diferenciálom veľmi pomáha. Pukneme mapu. A čo sa stalo? Neodbočili sme. Samozrejme. Zas nechcem stále otvárať tú mapu, ale bohužiaľ. OK. Nie, dobre, nech sa povedať, že som sa ešte neprevrátil, ale nechcem sa prevrátiť. No poďme, no. OK. To sa zachránilo, ale dobre. Aha, tak tu bol zdroj požiaru. Asi tu horelo. Zrejme. Daj diferenciál, daj blúzku. No, toto nie je tá vyložená prevodovka. Bambidi bomb. No poď. No zvládneš, poď. No jak to púčeš, krásne. Ham. Hop, už by sme dostali. Tesne. Že to bude správny smer. Tu sme dali toľko paliva. Nejsem zožerie, aj to mám inak, ale nie je toľko ako ten prívesný, čo je Scout trailerov, prívesných malých vozíkov. Hop, nebudeme to riešiť, dáme háčko. Jure Elko plus. No poď. Prečo som to selekol tu, no? A to tam mám odbočiť. No dobre, Mundi. A kúsaj to. Tak, kúsaj. Hej. To je. Nie, to není ono, kúsaj. Kraj.
Yep. Ty seš môj. No dobre, Mondoši, wow. Tak si to pozrieme a pôjdeme. Oh. We like it. Yes, we like it. Vravel som to. Tak ako dám si do čuma, porozvieš sa. Tak je tam jama, tak idem čo počuní, ne? Čo, prečo by som to mal prechádzať normálne? Dáme si jumping season. OK, toto trisknem. A toto je to najlepšia vec na mne. Ja proste zabudnem, že mám radar. A že môžem si odhaliť tú mapu. A na čo? Čo? Nový cieľ. Show me. Show me. A celkovo idem dobre. No. Môže byť. Musím si zvyknúť na radar používať viacej. Tak väčšinou som používal ten vozík prívesný za skautom. No poď, dáme si vyzerať, dáme si púsečku, áno. Wow. Ale čo tu máme? OK. Dobre. Aha. No môže byť. Pozerať. Poďme tady to. Vážne sa mohli pri tej odbočke? OK. Teda keby... Pohodne. No poď, už sa blížime k cieľu. No jasné. Zadvíčku. Daj mu, kúš to, trhaj to. Diferenciál, uzavri a poď. Ale ako dosť dobre to znáša. Je to väčší traktor, zdvojená náprava ok. A samozrejme tie vlastnosti jazdné sú niečo lepšie než pri bežnom skautovi. Ale bez tak preferujem opravdové tracky na skauting. Konkrétne Trackstore, čo je AMK Mark 38 Civilian. S tým sa mi doteraz najlepšie skautovalo zo všetkých. Ako áno, samozrejme, 200 litrová nádrž, potreba jak blázon, ale kúše všetko. Čo vidí, to rozkúše. Musí človek zo sebou brať prívesný nádrž na palivo pre skauty. A je to tam. Ešte je level. We like it. Tak, toto je záver tohto videa. A ja sa tu s vami lúčim a snáď sa vidíme pri ďalšom najbližšom videi z hry SnowRunner. Tak sa majte. Čaute.